Yeah, came through flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy. Dobré ráno. Dobré ránko. Mám ako mikrofón. Máme sobotu. Hej. Ideme, čo nasleduje? Ide byť nástup. Neviem, či Slávnostný. neviem, ako to bude prebiehať. Bez koňa. No a dneska máme finále a musíme zajazdiť dobrú jazdu. Ladislav Bobek, Kristina Ksakova, Klaudia Abranova, Anka Altmanova, Timea Jazenkova, Karin Kerementova, Lea Pučovska, Lucia Stetkova, Karin Darina i Ujvali, Karol Wigerman, Slovakia. E infine from Sweden, dalla Svezia, Elsa Kajsastina Kihlström. Speriamo con le mani! Dnes tu je finále, tretí pretekový deň. Ľudská už je nachystaná na opracku. Za nejakých 20 jazdcov už štartuje. Bosorky nechodia už na metle. Inak, mám občas také, že keď to mám taký dredoch, tak si to vyrežem. No, Lacko, dopredu sa pozeraj, lebo to budem dať. Radšej budem piť. Ukáž sa, Lacko. Wow. Môžeme ísť na ulicu. No, už sme sa odubytovali posledný deň. Chcela som ukradnúť poháre, ale na to už mi povedal, že to sa nesmie. Čo ideme a nebudeme stať. Plejkovi tu strašne chutí papať, čo som veľmi prekvapená. Skoro vôbec neschudol, akože na to, ako som si myslela, že bude vyzerať, pretože on mi po každých pretekoch schudne strašne veľa. A vyzerá super. Ja som nepochudol. Ty si vôbec nepochudol. A nemá vôbec puchnuté nohy. Čo sa mi stávalo predtým, akože nechcem byť útočná, ale keď som ho mala nakutého, tak jemu tak spuchli nohy,
že ich mal ako slonie. Nikdy som ho nemohla dávať do boxu na pretekoch, vždycky som robila ohrádky, aby chodil. A teraz je týždeň na boxe a úplne nohy nič. A toho aj veľmi málo chodím vodiť, tak ako som si slúbila, že budem chodiť, ale keďže vidím, že nič, tak ma to ani nenúti. On je veľmi dobrý koň. Jemu takto chodí po fináte. O chvíľu Louis Vuitton budeme takéto kabelky krásne. Čo tu nalepíme také? Gucci bimbasy. Bimbasky. Gucci. Nalepíme a budeme. Univerzálne slovo. Championship for Nation. Campo il perfetto mix di Genios, regola della preparazione, letali e precisi, fame e con la determinazione oggi possono ribaltare ogni pronostico. Forte l'applauso per la Slovacchia! Mountains to be your friend. I wanna know if it mattered. I would have gone to war for you. I would have bent the earth in two just to get to our ever after. Something about this has changed. I wanna feel you close again. Don't let go. No, I don't want this to end. Remember the start when you're breaking my heart again, like blood on a pen. Would it matter then when everything starts to fade? I'm back like it's yesterday. Would it almost end? Would it matter? Klapka. Máme po poslednom preteku a odnášame si domov aj tretie miesto za pretek národov alebo ako to mám nazvať. Pretek Že sme- národov. Všetky štáty, ktoré tu pretekali, Z tak každého štátu išli dvaja najlepší jazdci za ten, alebo dvaja vybraní jazdci za ten štát štát, ktorý má najlepšie časy a pretekali proti sebe. boli sme vybraní, išli sme my s Pajkom a Karim a časy sa nám sčítali a vlastne tak sa to zradilo. Takže sme veľmi radi. Zavarené. Ešte Pajko sa napapá pred cestou. Konečne sa možno opálim, lebo som tu chodila len V košeli a v košeli a dlhých riflách. čaká nás cesta 12 hodín Náročných. náročných. Práve sme natankovali za... 2,40 liter. Počkajte. 2,40 za liter. Pumpa číslo 2 už dnes. Na prvej sme tankovali za euro 90. Tu 2,40. A cukriky tu stali 3 eurá. Keď tam nabehol ten Talian, som si myslel, že nás ide byť. A ja som si myslela, že ti ide strúhnuť. Normálne, čím ďalej, tým viac si vrajem, že zlaté Slovensko, čo všetci plačú. Ja sa už teším, jak natankujem za euro 60. Dám si pás Kameru. a ideme ďalej. Pedál. Budem natáčať, dokým nezaspím. Takže ešte takú hoďku. A bolo to super. 4 kola, 4 jazdy, 4 čisté jazdy. Z toho 3 krát za 16. Najlepší čas bol 16.3, dneska 16.5, včera 16.8 a prvý deň sme mali 17.2, ale to bola katastrofa, to som myslela, že preskočí na tribúnu. Hodnotím to, že to bolo super, mi to otvorilo oči v tom, že potrebujem pomôcť. A keď som videla, ako tam fungujú, ako tam trénujú, tak mi to veľmi veľa dalo a viem, že ja sa s ním strašne maznem. Že tam je proste ďalší level, nie? To otvorilo dvere do Narnie. Otvorilo mi to dosť očí. No som na ňo strašne mäkká proste. Veľmi. A dovolujem mu robiť chyby, ktoré sa len zväčšujú a
keby to nechám tak to asi zajde. Tu iba na tréningu, čo si všimla, nie? Čo robili všetci? To bol brutál, len tak sedieť na tribúne a sledovať, ako oni trénujú. To Keď niekto spravil nejakú chybu, mali linku, tak hneď brzda, opraviť, pokračuje ďalej. Zase, ak spravil chybičku maličku, My si častokrát povieme, že je to malá chyba, alebo prehliadnem, alebo hlavne, že nezhodil, ale tu sa proste neodpúšťa nič, čo je dôležité. No a veľmi by som sa chcela poďakovať všetkým, ktorí mi písali, bolo strašne veľa. Ďakujem mojim kamarátom, ktorí mi písali ešte predtým, než som dala von, že niekde ideme. Ďakujem Stodole Pohánske a Inkafe, mojej Natálke, za to, že nás podporili a že nám držali palce. Ďakujem Ovis Farme, že sme sa mohli ísť, že nás kompletne vystrojili. A ďakujem môjmu mužovi, bez ktorého by som, asi sa rozrevem, bez ktorého by som tu nešla, lebo on ma do toho trošku dokopal a vybavil za mňa papiere. A mal pred môjim štartom asi väčší stres ako ja. Nikdy som ho ešte nevidela v takých nervoch. No, ale teraz neviem pred ktorým kolom som mal také, že najviac. Podľa mňa pred druhým. Bol taký, že... Alebo aj pred prvým. Si aj pred prvým. Už som ho poslala na tribúnu a prišla za mnou radšej Lea, lebo som na ňu videla, že je zle. Ale keď si prišla na tribúnu, už to nebolo také zlé, ako keď si bol tam na obrátku, nie? Lebo tam na obrátku to horelo. Bolo riadne. Už keď bude noc, už bude dobre. No a rozhodla som sa z týchto pretekov urobiť takéto vlog alebo vlogy, ešte neviem koľko to bude, keď to postriham. A veľmi by som chcela robiť takýchto vlogov viac a dostať tento náš šport do povedomia ľudí, pretože veľa ľudí, keď im poviem, čo robíme, tak ani nevedia, že na Slovensku takýto šport je, že sa to jazdí. Je len na nás jazdcoch, aby sme to dostali do povedomia ľudí. Bude mať o to viac ľudí záujem, príde viac divákov, bude v tom viac peňazí. Takže... Takisto ste o MMA doteraz, možno ešte 5 rokov dozadu nikto nevedel, že nejaké MMA existuje. Teraz sú vypredané haly na to, takže prečo nie aj s našim športom? Aspoň trošku by bolo vyššie ako je. Aspoň sa o to pokúsime. Keďže do toho dávame všetko a hlavne naše srdcia. Trénuješ rovnako ako každý iný športovec. Ale nie sama so sebou iba, ale ešte aj s tým zvieraťom. Budem sa snažiť čo najviac natáčať, aj keď natáčať vlogy bol Matúšov nápad. On si kúpil aj kameru na to. A strihať budem asi ja. Čo mi zabere